vyberie nám najkrajšieho dorastenca tohto dňa a zároveň postupujúceho do súťaže Parmina Supreme Bezí Show. Ako prvý írsky vlkodál, ruský futbarzov, stredoazijský ovčiak, Akita, opäť stredoaziat, Akita, americká Akita, weimarský krátkosrstý stavač, Posero, Samojed, Dalmatín, Perský frcalky, Lagotto Romagnolo, opäť Lagotto Romagnolo, americký staffordshireský teriér, malý čierno-strieborný bradáč, Shiba, Tibet, Kishu, anglický špringer španiel, anglický basset, Jack Russell Terrier, West Highland Rye Terrier, Jack Russell Terrier, Boston Terrier, francúzsky buldoček, Finčan španiel, trpazličí nemecký špic Pomeranien a pekingský palácový psík. Sledujeme súťaž o najkrajšieho dorastenca, sledujeme zároveň prácu prevodcu Roberta Kotlára, ktorý nám prišiel z Maďarska, dnes posudoval anglické pastierské kamena a v tejto chvíli vyberá najkrajšieho dorastenca zatiaľ uší výber, respektíve užšie finále. V rámci neho máme možnosť vidieť americkú Akitu, postupil aj perský frcalky, do tretice americký staffordshireský teriér, Jack Russell Terrier, West Highland Rye Terrier, a s ostatnými sa v tejto chvíli rozlíčime. Opustite záverečný kruh protiľahlou stranou, kde zároveň získate cenu za titul Grand Prix Slovakia víťaz v kategórii dorastencov Grand Prix Slovakia Puppy Winner. V ušom výbere sledujete amerického staffordshireského teriéra, jedinca, ktorý bol vystavený v triede dorastu.